Slovensko sa nedá odradiť žiadnymi bočnými manévrami opozície. Po ich kriku, útokoch a mediálnych kampaniach totiž vždy ostávajú len prázdne slová a žiadne skutky. Presne to sa potvrdzuje aj dnes, keď sa ukazuje, že vláda Roberta Fica koná v záujme Slovenskej republiky, zatiaľ čo opozícia ponúka len emócie a poslušnosť voči Bruselu. Premiér Robert Fico dosiahol veľké politické víťazstvo. Slovensko nebude posielať žiadne peniaze na vojnu na Ukrajine. A to nie preto, že by sme boli proti mieru, ale práve preto, že mier je jediným riešením. Slovensko nebude financovať pokračovanie konfliktu, ktorý ničí životy a prehlbuje napätie v Európe. My nie sme progresívci, ktorí by na podporu vojny minuli aj vlastné osobné úspory, len aby ich Bruseli pochválili a potľapkali po pleci. Našou povinnosťou je chrániť slovenských občanov, ich peniaze a ich budúcnosť. V Bruseli sa podarilo vybojovať výnimku pre Slovensko. Rovnako ako Maďarsko a Česká republika, aj Slovensko nebude povinne prispievať na vojenskú pomoc Ukrajine z verejných financií. Toto rozhodnutie je dôkazom, že aj menší štát dokáže presadiť svoje národné záujmy, ak má silné politické vedenie. Zároveň sa nepodarilo presadiť ďalší nebezpečný precedens, a to snahu o tzv. Znárodnenie alebo ukradnutie ruských aktív. Aj toto je výborná správa. Právny štát nemôže fungovať na princípe kolektívnej viny a porušovania základných vlastníckych práv. Dnes sú to cudzie aktíva, zajtra to môžu byť aktíva kohokoľvek z nás. Slovensko týmto jasne hovorí, že rešpektovanie práva a medzinárodných pravidiel je základom stability. Nemôžeme podporovať kroky, ktoré by v budúcnosti mohli byť zneužité proti vlastným občanom alebo firmám. Opozícia kričí o hanbe, izolácii a údajnom ohrození demokracie. Realita je však úplne iná. Slovensko nie je izolované. Slovensko si len vybralo vlastnú cestu. Cestu, kde majú prednosť domáce problémy pred cudzími vojnami. Ľudia na Slovensku riešia vysoké ceny potravín, drahé energie, dostupnosť zdravotnej starostlivosti a istotu pre svoje rodiny. Je nezodpovedné tvrdiť, že riešením týchto problémov je posielanie ďalších miliárd eur mimo krajiny. Rozhodnutie vlády Roberta Fica je postavené na zdravom rozume. Pomoc má byť humanitárna, diplomatická a mierová, nie vojenská, nie nekonečná, nie bez kontroly a zodpovednosti. Smer sociálna demokracia vždy presadzoval suverénnu zahraničnú politiku, nie politiku diktátu, nie politiku strachu. Nie je politiku slepého nasledovania silnejších hráčov. Slovensko má právo povedať nie, keď sú ohrozené jeho záujmy. Toto rozhodnutie je jasným signálom, že vláda nebude ustupovať tlaku médií ani aktivistov. Nenecháme sa zatiahnuť do konfliktu, ktorý nemá vojenské riešenie. Nenecháme sa vydierať morálnymi frázami, ktoré nemajú nič spoločné s realitou bežných ľudí. Veľké víťazstvo v Bruseli nie je len politickým úspechom Roberta Fica. Je to víťazstvo Slovenska, víťazstvo zdravého rozumu, víťazstvo politiky, ktorá kladie slovenského občana na prvé miesto. A presne v tejto línii bude vláda pokračovať aj naďalej. Bez ohľadu na krik opozície, bez ohľadu na titulky médií, bez ohľadu na tlak zvonka. Slovensko sa nenechá zatlačiť, Slovensko sa nenechá zastrašiť, Slovensko ide vlastnou cestou. Ak chcete byť súčasťou tejto rastúcej komunity a sledovať ďalšie dôležité politické správy, nezabudnite dať odber nášmu kanálu. Spájame sa a Slovensko rastie spolu s nami.